Sonar. Určite ste už o tom počuli. Využíva zvukové vlny na detekciu objektov a používajú ho napríklad ponorky. A čo taký radar? No, ten zase využíva elektromagnetické vlny podobným spôsobom. Ale počuli ste už niekedy o LIDAR? Skrátka LIDAR znamená Light Detection and Ranging. Čo je teda meranie vzdialenosti na základe výpočtu doby šírenia pulzu laserového paprsku odrazeného od snímaného objektu. Takže, cieľom tohto projektu je plynulé prepojenie radaru, lidaru a AR, čiže Augmented Reality, na presnejšie zaznamenávanie a efektívne využívanie zachyteného povrchového skenu v extrémnych podmienkach nielen na Marse, ale kľudne aj na Zemi. A ako si to vlastne predstavujeme? No, celkom jednoducho. Predstavte si, že sa prechádzate po povrchu Marsu. Váš lidar je umiestnený buď na vašej hlave, alebo na vašej hrudi a automaticky skenuje cestu, po ktorej idete. Následne tieto informácie, body, alebo teda mesh bodov, ukladá do internej pamäte vášho skafandru. Čirou náhodou objavíte anomáliu, ktorú potrebujete presnejšie zaznamenať na ďalšie pokusy. Preciznosť skenu lidaru sa dá nadstaviť podľa preferencie. A spolu s obyčajnou kamerou, keď je možné aj vzorkom, by ste ďalšie testy podrobili v labáku na vašej výskumnej stanici. Cestou späť vás však zastihne prachová búrka, ktorá je podobných rozmerov ako Marťanovi. Čo už je samostatne dosť nepravdepodobné, ale budiš. Takže spojenie s výskumnou stanicou bolo prerušené. Radar je stále aktívny a lidar prechádza do pasívneho stavu. Technológia radaru je efektívnejšia v neprázdnych podmienkach, ako sú búrky, sneh alebo hmla, ale taktiež je nepresnejšia. Vo vašom skafandri je taktiež priehľadná obrazovka, ktorú môžete zapnúť podľa vášho zváženia. Na tejto obrazovke by sa nachádzal váš už zaznamenaný mesh bodov alebo kľudne aj iné parametre ako napríklad teplota, radiácia, ale aj vaše fyziologické funkcie. Pohybom v realite sa tento mesh bodov v AR pohybuje s vami. Vidíte všetky nerovnosti, priehlbiny a jamy, ktoré boli naskenované po ceste sem. Spolu s radarom by ste sa dostali aj z tých najhorších situácií.